Juri, bytecastové náradie, držím to prvýkrát v ruke. Vôbec s tým neviem narábať, prosím ťa, vysvetli mi, ako sa s tým robí, ideme na to chytať šťuky, tak aby som tu nešachoval s tým nejako. V prvom rade jedná sa o náradie, ktoré je zložené z bytecastového prútu, bytecastový multiplikátor navíjak, ktorý sa používa tým systémom, že navíjak je hore. Čiže odlišnosť prvá od klasických preklapačov, že navíjak je hore. Skladá sa z takých základných prvkov, samozrejme kľúka, hviezdicová brzda a vlastne uvoľňovací systém pri nahadzovaní, ktorý vlastne uvoľní cievku, že cievka je úplne voľná, čiže niečo ako keď preklopím navíjak klasický. Jasné, to znamená pri nahadzovaní preklopím, chytím. Zatlačím a podržím palcom cievku. Áno. Nahadzujem, pustím cievku, pred dopadom cievku ešte predozujem palcom. Ešte okrem toho sú ďalšie dva prvky, ktoré sa používajú pri nahadzovaní alebo ktoré nám ešte uľahčujú nahadzovanie, a to je táto skrutka. A tou sa robí vlastne to, že ešte pred nahadzovaním podľa hmotnosti nahadzované nástroje si nastavím voľnosť cievky. Áno. A ďalšia vec je ešte vlastne táto centrifúga, to je vlastne, to je, dá sa povedať, brzda, ktorá pôsobí podľa otáčok cievky pri lete tej cievky, pri lete tej nástroje pri nahadzovaní. Vlastne je to taká ostredivá brzda, ktorá nám uľahčuje nahadzovanie v tom smere, že pri nahodení sa nám veľmi rýchlo roztočí cievka, ale vlastne tá nástroja pri dopade spomaluje a tá cievka vlastne svojou zotrvačnosťou, aby nám nepredbehla let tej nástrahy, tak troška upribezuje práve ten magnetický systém vo vnútri. Dobre, takže sú tu na nahadzovanie dve veci. Táto. Áno. Čiže to vlastne je to, môžeme si to aj predviesť prípadne. Nech sa páči, ukáž mi to. Čiže základná vec pri skúšaní alebo nastavovaní si brzdy je, že dotiahnem si ju, pokiaľ sa dá, troška viacej a uvoľním si vlastne tú páčku, ktorá mi pôsobí pri nahadzovaní. Ja keď dám takto prúd a teraz začnem tú brzdu povolovať jemne, tak by sa malo stať to, že mi nástraha padne k zemi vlastnou váhou, áno, vlastnou váhou, áno, áno. A cievka sa zastaví, aby sa mi ďalej odvíjala. Jasné. Čiže to je taký základný predpoklad, že mám to asi tak plus minus optimálne nastavené. To je jedna vec. No a druhá vec potom je, že tu na tú brzdu si nastavím na začiatok hlavne na maximum a potom uvidím podľa diaľky hodov, podľa hmotnosti nástrahy, či budem uberať alebo nebudem uberať pre vás. Idem to prvýkrát skúsiť, možno to bude kopa srandy, tak sa ma nesmiejte sami. Ešte taká otázka, drží sa to jednou rukou alebo dvomi? Je to takmer jedno, dvomi rukami s väčšími nástrahami sa ľahšie nahaduje, dá sa jednou rukou samozrejme, všetko je to len o tom cviku. Vyskúšame. Výcvik robí majstra, takže je to len o tej praxi. Takže k tým leknám. Rudy, pozor s tou kamerou. Prvý hod, asi 2 metre odo mňa. Pozri, čo to urobilo. No, to je to, čo to nemalo spraviť. Takže počkaj, bo necháš, že odtrhneš to. Neodtrhnem. Celé sa mi to zamotalo. Takže je to práve o tom, čo sme spomínali, že sa veľmi ľahko môže stať práve takéto zamotanie, tedy netreba to ťahať. Momentík. Treba tú šnúru sa snažiť takto ľahko odtiaľ dostať. Áno, toto sa dalo čakať, že sa dostane, keď to prvýkrát človek drží v ruke. Hej. Stalo sa vlastne to, že tá cievka pri tom voľnobežhu predbehla rýchlosť odvíjania tej šnúry, ktorú to odvíjanie robila tá nástraha. Takže teraz to treba takto zľahka. Ono to pôjde. Ešte vidím, že tam sú nejaké slučky, to nie je dobré. No a už to máme. Už to pôjde, ono to pôjde. Človek je tu rukomlivý. Môžeme tam skúsiť troška viac dotiahnuť ešte aj tú voľnobežnosť tej cievky, aj ťažšiu nástrahu, potom sa ľahšie s tým nahadzuje. Myslím túto stranu. No a ideme na šťuky. A to je super ľahučké. Tak asi teraz je vidno, že máš dobre nastavený ten navíjak, pretože ani palcom som si všimol, že si moc nepridržal cievku pred dopadom. Teraz som pridržal na posu už druhýkrát, áno.
koľko hodov asi bude, pokiaľ bude prvý záber. Ťažko odhadovať, dúfam, že na prvý záber to bude, na prvý náhod bude aj hneď záber ryba. Dúfajme. Prvá šťuka, celkom pekná ryba je na brehu. Povedz nám, na čo zabrala? Bol to wobbler, bidron od Quantum Wobbler, ktorý sa dá použiť do pičej vody skôr a dá sa nastavať hĺbka ponoru. Dvojdielný wobbler. Malšia farba, kvôli tomu, že je dosť slnečno, skúšali sme na iných vodách aj bledšie farby, ale osvedčilo sa, ja sa tmavšia farba, keď je slnečný deň. Jasne, super. Skúšali sme rôzne druhy na strach. Šťuka nebola na prvý hod, ako si predpokladal, boli sme tu dlhšie. Niečo sme odtrhli, povedz nám teda, aké nástroje treba používať v takejto premenlivej vode? Ja vo zvyku mám používať väčšinou potápavé nástrahy na hlbších vodách, kde by som predpokladal, že je hlbšia voda, ale zvyčajne dosť často používam buď plávajúce plítko potápavé po príbrehu, keď to ťahám. A tu je také miesto zrovna, že tá hĺbka tu nie je až taká veľká, podarilo sa mi to otrhnúť nejakú rotačku, takže že tu pličia voda, sú prekážky, takže skôr takú plitko potápavú a možno aj plávajúcu by sme mohli vyskúšať. Máme za sebou ďalšiu šťuku. Porovnaj. To predošlo. Oveľa menšia, veľa citlivejší záber, mes slabší, takže sa nedá zrovnať. Medzi tým si menil nástrahu? Vyskúšali sme iné nástrahy, lebo očakával som predsa viacej od tejto vody, lebo šťupky určite veľa, ale hľadom na to, že je veľmi slnečný deň, očakával som za horšie počasie a nie tak teplé a hodnejší určite bol nejaký monofilný vlasec, ako spletaná šnúra na takúto vodu a hlavne pri takom slnečnom dni. Predstavené produkty nájdete a kúpite v najväčšom rybárskom obchode na www.rybarovraj.sk. 100% bezpečnosť nákupu garantujú ryby, rybky, rybičky.